Hľadám kameru i systém. Miško, daj ho. Daj mu ho tam, prosím. Rýpni mu ho tam, Michal, čo? Ty si dobrý chlapeček. Nám pekne videjko spravíme, čo? Dobre, dobre. Tak. Toto je video, dobre si mu ho tam dal. Dobre, bracho. Si hodný kluk. Ešte druhé kolo dáme, ne? Kde, už ide do toho. Dobre. A šup ho tam. Kde? Tak. Výborne. To je typak. To je podozrenie, sa napúžil. Moje podozrenie sa napúžil, že oni sa máme kláťa medzi sebou, ty kokos. Tak co budú, vieš ako? To bude dlhá, vieš ako a... Dobre.